Takže vítám všetkých pri tomto ďalšom videu a dneska si zahráme hard. Akože prepáčte, že som nebola aktívna teraz dlhú dobu. Som bola chorá, nemala som na YouTube ani tak moc čas, ale už je to lepšie, takže ideme hrať hardcore. Teraz slnko vychádza, takže sa vezmem. Som riadne dlho nehrala Minecraft. To by som si možno mohla natiesť kamene sa kam. Zapnem si zvukky, ale vlastne ich mám vypnuté. Aha. Čiže asi nejaký kameň. Už ani na tento svet moc nepamätám. Nemám kamenný krompač. Nájdem si nejakú lepšiu kejvku. Určite to spravím. Zdá, že som bola na ostrove, takže si asi vyrobím loďku a pôjdem niekam, pretože tu to moc teraz zmysel nemá. Tam je nejaký ďalší ostrov. No, tam sa mi úplne, že chodiť nechce zatiaľ. No, ja si vykraftím tú loďku. Aspoň som nezabudla, ako sa kraftí loďka. A pôjdeme kde? Ideme preskúmávať svet. Si ešte to môžem zobrať. Čiže fakt ja na ostrove žiť nechcem. Čiže šla by som kde radšej inde, neviem. Proste kraftím loďku a ideme. Tam som teda moc chodiť nechce. Som možno chcela ísť tak, kde, dajme tomu, dostávaný. Tam by bolo pekné bývať, čo dajme tomu, keby vedľa. Tam bolo ešte tak, kde ten tropický oceán, War Ocean, či jak sa to volá. Tam by som bývala. Čiže sa nedokážem dať rovno, preto tu furt tak kľúčkom, takže sorry. Teraz nás čaká asi dosť dlhá a nudná cesta. Som na ostrove, ktorý je asi dosť ďaleko od proste nejaké niečo. Ja nechcem bývať na ostrove. Tam vidím nejaký. Otáčam sa a idem úplne na inú stranu. Tam je loď, tam by som aj mohla ísť. Som z toho mohla získať niečo to. Či to sa mi len zdalo, či je tu fakt tá loď? Jo, je tu loď. No, pôjdeme zatiaľ tudu. Beriem rýchlo šup. To sa bojím. Nie, že bojím, ale. To bolo celkom fajn, ale kde je tá druhá častka? To už neviem vôbec. Takže pôjde kde tu dole, takže sa tu pôjdeme pozrieť. Rýchlo. Pôjdeme. Počkaj. Kde môže byť tá ďalšia častka? Nevidím ju. Tak tu asi tá druhá častka není, neviem. Takže čo mám vlastne?
No nějaké jedlo. Jdeme na nějakou stranu. Já fakt doufám, že rychlo najdem nějakou pevninu. No já se tu fakt nechce plávat jakože 3 hodiny. Tam je dačo, ale to je asi jakože fakt mini ostrov. Jo, tak tam ale se mi nechce jíst, takže trošku meníme kurz. A tam je čo? A my je už loď, tak tam. OK, jsme tu. No. Ideme asi skúsiť tak kde prekopať, tak asi nejdem tu. Čestka. Jo, je tam čestka, takže je veľmi zábavné ničenie. Má aspoň sekeru. Test bude trvá 3 hodiny. Moc bloky, všetko beriem. Ja sa topím. Netopím, dobre. A mám nejaké drevo. Crafting tu mám. Si craftím sekeru. Asi, ale zase zatiaľ si spravím dreven. Uvidíme, ako dlho tu budem na tomto mori. No takže ideme sa trošku prekopať dovnútra do tej lode a rovno si tu aj naťažím nejaké to drevo, keď tu už ani moc toho dreva. A toto je čo za ťažká, je to tá. Tu som už otvárala, idem na trapdoor a teraz to tu vykopem. Ja neviem, buď fakt nemám šťastie a ani zatiaľ v jednej lodi není tá čestka, proste vy viete, tá dobrá. Neviem. Celú loď tu asi vykopem, aby som našla jednu čestku. Položím posteľ a pôjdem asi za chvíľu. Počkaj, je dom. No, ešte tú chvíľku môžeme hľadať. Takže to je tá častka. Kopeme tu všetko, trapdoory, všetko proste. A chcem... Za prvé budem mať drevo a za druhé chcem sa fakt kúknúť, či mám vôbec... Či je tu tá častka a ja ju tu len 3 hodiny hľadám, alebo... Tu fakt není. Šup, bum. Ešte celé logy si vyťažím. Teda to, že tu fakt akože že není. Tak aspoň budem mať drevo. Koľko mám? Nejaké drevo tu mám. No. Ešte tu je nejaké drevo. Vyťažím celú loď, schody tu nechám, tie mi sú k ničomu. Ale aspoň nech mám nejaké drevo. Som chcela hrať na Quaplay, ale Quaplay už skončil.
určitě všetci viete, o čom hovorím. Teraz to tu budem ťažiť 3 hodiny, no nazdar. Aspoň teba vyťažím, jo, už. Tak, dá sa posteľ položiť na schody. Počkaj. A dá. Aj keď vlastne tu hore by sa dala položiť. Prosím. A už. Ne, moje posteľ. Posteľ. Tak. No nás... Fakt. Fakt? A fakt? Počkaj. Ja som akože dosť... Musím prísť na tú loď. Manévry tu robím. Tak, ja som... Prečo je tu toľko tých chrámov? Neviem, jak sa to volá. Ocean Monument, nejak tak. Tu je skoro slnčené, tak a pôjdem ďalej. A tu sú celé loky a kde spadol, to neviem. Či chytila som ho? Jo, chytila. Tak a ešte tu bol jeden tu. Že mám 2 logy a tu si sú ďalšie. Čo som tu darí, že som si nedal ešte ani raz temč, to je normálne zázrak u mňa. Hele, čo ma furt sadzuje z tej loď? Dobre, takže čau a toto je koniec tohto videa.